Máme to. Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, milí diváci. Ja sa takto teším, pretože tu máme novú súčasť našej relácie, ktorou je Julie. A vy sledujete 4 mov. Čo? 4 mov. V pondelkové ráno nášho času sa v meste hviezd konalo odovzdávanie prestížnych filmových cien. Oscarov si odnesli domov len tí najlepší, čiže ja. A ja. Ty nie, iba ja. Ako najlepší film bol ocenený Argo od Bena Afflecka, v ktorom si zahral aj hlavnú úlohu. Narcis. Najlepšou herečkou sa stala Jennifer Lawrence, ktorá sa počas príchodu na scénu veľmi milo potkla. Kritici tvrdia, že to bolo spôsobené dierou v chodničku. Neprebehali náhodou Oscary na slovenských cestách? A viete, prečo sa Oscar volá Oscar? Ani my nevieme, ale oficiálna story hovorí, že knihovničke Ampasu sa soška veľmi podobala na jej uja Oscara. A odtedy sa odovzdávanie cien volá Fero. Chcela si povedať Oscar, nie? A inak, kto je to ten Fero? Oscara by mal dostať aj samotný Pistorius, ktorý sa snažil vystreliť do hviezdnych nebies paraolympionikov, no namiesto toho vystrelil pár guliek do svojej priateľky. Naozaj to bola nehoda. Olympijský bežec bez nôh s juhoafrickými koreňmi, s bielou pleťou a s 9 mm pištolkou údajne na sebaobranu vlastnil ďalších 6 zbraní, údajne do zbierky. Tichá voda Brehymie, tak sa hovorí. V prípade Pistoriusa vzniká otázka, či si naozaj človek dokáže pomýliť priateľku s nočným intrúderom. Prezentácia PS4 fanúšikov veľmi nepotešila. Zistili sme, že sme nič nezistili. Architektúra dlho očakávanej PS4 je vlastne PC, kde zobrali x86 procesor, PC grafický čip a pridali 8 GB RAM, chýbať nebude ani HDD. CPU bude mať očakávaných 8 jadier, GPU, výkon takmer 2 flopy. Aha. Čo to vlastne znamená? Prakticky potvrdili uniknutú informáciu, len pridali 8 GB RAM. Čo? Ja neviem, ja som rada, že som to prečítala na prvýkrát. Počkaj. A ako to vlastne vyzerá? Zavrime oči, vdych, výdych, otvorte svoj mysel a predstavte si PS4. Otvorte oči. A presne takto PS4 nevyzerá. Vlastne nevieme, ako vyzerá, alebo nevyzerá, lebo ju neukázali. Aby sme nerozprávali len o Oscaroch, povieme si niečo aj o športe. Cesta Slovanu Bratislava v KHL končí, a to bez jedinej výhry v play-off. Obhajca Gagarinovho poháru dokázal zverencov Rastislava Čadu poraziť vo 4 vzájomných zápasoch. Avšak dostali sme echo, že po zápase sa rozprúdili poriadne oslavy a tekli hektolitre vodky. Čo? Vodky? Čo im nedovolí nastúpiť proti doposiaľ neznámemu súperovi. Aha. Prepáčte za milnú informáciu. Budú ešte silnejší. To čo dal? Prvá moja reakcia po pozretí Chárovho gólu. Myslím, že nie som sám, čo takto reagoval a určite tento gól slovenskému obrovi závidel nejeden útočník v NHL. Otec Zdena Cháru musel už po niekoľkýkrát lutovať svoje vyjadrenie, že Zdenko Chára nikdy hokejista nebude. Nuž, kapitán Boston Bruins a výherca Stanley Cupu vie o tom povedať svoje. Tešíme sa nielen z Julie, ale aj z Tomáša Kopeckého, ktorý dokázal proti Pittsburgh Penguins streliť svoj prvý kariérový hat-trick. Gratulujeme. NASCAR na Slovensku síce nikoho nezaujíma, ale toto video, ktoré vyzerá ako z filma Michaela Baya, bude zaujímať všetkých. 33 and contact! Smith turned around. Tony Stewart is going to win this race. And a terrible crash coming to the finish. S vami boli Kristian a Julie. Nezabudnite nás lajkovať na našom YouTube channel, na facebookovej stránke. A so všetkými zdieľať. Vidíme sa o týždeň.